Ale to je jedno. Hráb alebo buk, ale toto bude famózne. Proste vieme, že to nie je breza. V podstate nie je to breza, určite to nie je smrek. Môžeš si sopnúť. Tam bolo riadne späť, čo chvíli. Bola, vieš, aká tam tu má bola? A ty videa, čo sme natočili? To má ako u cigáňov doma normálne, za bieleho dňa. Mňa tam nevidno vôbec. Postav to, že ako to vyzerá. No, to je úžasné, to je ako 1. maj 1968, čisté ježišmáre. To je ešte komunistickú hviezdu, Palčil zavoláme. To je krásne, to je Ja krásne. už by som tam nič nedal. Nie, veď to už teraz... Nedávaj sa tam nejaké vajcia? Vajcia sa tam dávajú. Ale svoje. Štrosie. Počúvaj, Igor, dám svoj penis, tam bude o 6 metrov dlhšie. Tu svoj konor penis. Ako sa teší. Dobrý deň. Ako sa teší a má šortky na sebe. O polnoci. Pekný penis. Minus 20. Krásny penis, Ale dobre. ja mám zobriesku do... Dobrá, no. Poďme to, ideme to spraviť.